Tak Marko, čo to tu dnes máme? Tak, dnes tu máme nové vozíky. Máme tu novú značku Permobil, o ktorej si povieme troška viacej. Je to značka, ktorá je vlastne na svetovom trhu najviac uznávanou medzi elektrickými vozíkmi. Momentálne tu máme dva modely, M-kový a F-kový, čo vlastne vôbec nie je nejaká náhoda, pretože firma Permobil sa najviac špecifikuje na stredokolky alebo stredokolový pohon a prednokolový pohon. Skús nám povedať trošku viac, čo máme vo výbave napríklad teraz, Marko. Máme zaujímavú výbavu. Ja sedím na F3 korpus, čiže sedím na plne nastaviteľnom, plne polohovateľnom elektrickom vozíku s predným pohonom. Čiže nemám problém prísť k akémukoľvek stolu pod akýmkoľvek uhlom, lebo predné kolieska mi nevychádzajú dopredu. Mám polohovanie chrbtovej opierky, zdvih sedu, polohovanie stupačiek, náklon sedu a poloaktívnu vertikalizáciu, ktorá ma dokáže v obchode dostať ku regálu. Ja teda úplne nezaostávam. S touto výbavou takisto sa dostávame na veľmi podobné veci. To je, tá istá výbava tu je. Akurát ja mám teda stredokolku, čo mi umožňuje sa veľmi agilne otáčať okolo vlastnej osy. Trošku rozdiel tvoje a moje sedenie. Ja tu mám sedáky rohov, ktoré sú plne nafukovateľné, nastavovateľné, veľmi mäkké, pohodlné. Takisto tu mám rýchle taby na ovládanie, to znamená, ak si chcem ovládať chrbát alebo zdvih, mám možnosť, nemusím prepínať, stačí veľmi rýchlo ťuknúť a aktuálne hneď mením tú danú pozíciu, ktorú potrebujem, napríklad v tomto prípade náklon sedu. Pozerám, že ty máš tie gombíky na tom rýchlom ovládaní troška iné ako ja. Ja ich mám na stláčanie, ty ich máš posuvné. To je kvôli tomu, že Permobil má v podstate nespočetné množstvo doplnkov, ktorým si vieš vozík individualizovať. Ako napríklad ten držiači, ktorý ti zase ja v tomto prípade môžem závidieť. Čiže aj taký veľmi pekný, šikovný detail, ako je držiak na telefón, vieme sa s takouto výzvou popasovať. Veľmi dobré hodnoty máme aj pri zdvihu. Keď som to videl prvýkrát, tak naozaj som zostal až prekvapený, ako vysoko sa dokážeme s týmto zdvihom dostať. V podstate, keby som sa teraz postavil, tak vlastne sme v úrovni očí. To znamená, že to, čo ja dosiahnem ako zdravý človek, tak to by si ty mohol takisto dosiahnuť z vozíka. Čiže veľmi, veľmi pekná vec na tomto Permobile. Pri mojej reálnej výške som teraz vyšší ako štandardne. A dokonca by si bol možno aj rýchlejší. Pri tom polohovaní chrbta nezaostáva ani tento vozík. Tu je nastaviteľná konturácia sedačky, to máš aj ty. Ale takisto mám pomocou posuvných pelot nastaviteľné polohovanie peloty na chrbte aj ja. Čiže viem si tú konturáciu trafiť do bodu, v ktorom potrebujem byť troška stabilnejší. A myslím si, že tento vozík je veľmi o detailoch a veľmi o drobnostiach, ktoré vie. Ja ešte chcem ukázať jednu vec, ktorá vlastne takzvané nasunutie vozíka dopredu, to znamená, že pre užívateľa dovoluje dočiahnuť nejaký predmet, ktorý je viac vzdialený, ktorý by za normálnych okolností nevedel. Býva tu ešte taká vzpera okolo nôh, ktorá zafixuje nohy, to znamená, že viem sa polovertikalizovať v tomto ponímaní. Takže takisto veľmi, veľmi zaujímavá záležitosť. Tie klasické veci ako svetlá alebo smerovky samozrejme nemôžu chýbať. Ale smerovky veľmi, máš pekné. Áno, veľmi, veľmi krásne smerovky, detail vzadu. Ten sa mi naozaj hneď pozdával. Pozerám, že ti tam nikde nevisí bezpečnostný pás. Máš ho spravený nejako inakšie, ako nie, som bol zvyknutý doteraz? Nie, nevisí, pretože je takto krásne vysúvateľný. To znamená, tak ako v aute, krásne si pomotám. Tu si pricvaknem, cvak. Je to veľmi, veľmi pohodlné, komfortné. Takisto ďalšia možnosť sú popruhy, ktoré sa dajú dať tu na vrchu. Takisto tu vzadu máme krásny batoh. To znamená, keď by ste išli na nejaký výlet alebo na niečo podobné, dá sa tam krásne zmestiť nabíjačka.
ten korpus je taký tvrdý, nie je to iba obyčajný nejaký batôžke, takže človek sa nemusí báť, že by to niekde poničil. Je to veľmi krásne spracované. Celkovo ten vozík má veľmi, veľmi tichý chod, veľmi, veľmi príjemný, nič nebúcha, krásne všetko ide plynulo. Ako ho vnímaš voči ostatným vozíkom, čo sme mali? Aké hlavné rozdiely tam vidíš ty? Tak to množstvo tých doplnkov je samozrejme tá škála širšia. Každý si myslím nájde to, čo by mu mohlo vyhovovať, alebo to, čo by mu možno chýbalo u tých našich starších vozíkov. Nie je to úplne asi ako pre každého, ale myslím si, že každý si dokáže z toho nášho portfólia v tomto momente nájsť to, čo by sa mu mohlo hodiť. Takže keď sme spomenuli tie doplnky, tak si poďme niečo o nich porozprávať. Na tomto vozíku máme napríklad veľmi fajn koncovku joysticku, ktorá je ako stvorená pre ľudí so slabým uchopom, do ktorej vložím ruku a v podstate len váhou ruky si dokáže vozík ovládať. Mám tu kopu drobných taštičiek, vzadu taštičky, rôzne hlavové opierky s rôznym poťahom. Môžem tam mať koženku, môžem tam mať látku, môžem tam mať mikrotextíliu. Je tu tých možností až. A páčia sa mi područky, len pozerám, že ty máš ešte nejakú inú. Áno, takisto aj područky, jak si vravel, aj hlavové opierky, tak aj područky, je ich veľká množstvo. Toto sú gelové područky, vidíte, klasické, mekučké, fajn. Tieto štandardné sú tiež dobré, v podstate takisto sa vieme dostať pod sedákom, k sedacím systémom, je toho nespočetné množstvo. Marko, nerozprávali sme toho už aj Ja si myslím, že už nám aj stačilo, poďme si troška oddychnúť. Poďme si trošku oddychnúť. Čo je vlastne ďalší benefit týchto vozíkov? Pre nás, pre konzultantov, keď ste unavení, v aute, troška oddychu. Treba vyzdvihnúť tento záklon, ktorý naozaj je excelentný. V podstate sa dostávame do takej pozície, kde jednoducho Luky, človek by si vedel aj pospať. Už stačilo. Ešte by som vám chcel ukázať toľko spomínanú tašku pri Permobile, ktorá sa dá používať ako úplne štandardný batoh. V podstate na tých háčikoch drží zavesená, je to úplne batoh plnohodnotný na plecia s ramienkom. Toto ramienko slúži na uchytenie k vozíku chrbtovej opierke, keď sa primárne používa len na vozíku, aby mi nehrkala. Ale zavesíme si ju na vozík a môžeme si ukázať jej vnútro. Aj po úplnom otvorení sú tu dve pútka, ktoré zabezpečia to, aby sa nám nič z tašky nevysypalo. Tu je malé vrecúško na peňaženku, ktorá není prístupná zvon, je skrytá dnu. Vrecúško na notebook. Vrecúško na nejaké vizitky, drobnosti, dokumenty. Ďalšie väčšie vrecko. Tu už môže ísť nejaká fľaša, pitie, nejaké jedlo na denný výlet. Zase sieťka na drobnosti. Priestor na perá. Pútko na kľúče. A veľká, hlboká kapsička na nejaký telefón.